Dobrý večer, Spišská Nová Ves. Ďakujeme, že dneska prišli v takom počte, aj v tento čas predvianočný, ale my sa toho vážime. Priatelia, sme tu dnes, lebo nám nie je jedno, v akej krajine žijeme a v akom meste žijeme. U Fica sa to nejako mentálno zvrháva. Naozaj im nedochádza, že ľudí fakt nezaujíma tá zúfalá snaha očistiť svojich totálne pošpinených, trestne stíhaných kumpánov. Presviečajú akurát tak svojich oklamaných voličov. Mafia nie je abstraktné slovo. Je to pocit bezmocnosti, keď vidíme, že poctiví ľudia dodržiavajú pravidlá, ale mocní si ich ohýbajú podľa vlastných potrieb. Je to hnev, keď sa rozhoduje poza chrbát ľudí, a je jedno, či v Bratislave, alebo tu v Spišskej Novej Vsi. Veľká politika má dosah aj na nás, obyčajných ľudí. Aj tu na Spiši vieme, čo znamená, keď spravodlivosť nefunguje rovnako pre všetkých. Keď sa ľudia boja ozvať, keď sa slušnosť nevypláca. A práve preto tu dnes stojíme, my všetci. Aby sme povedali, že strach nemá mať posledné slovo. Volám sa Adam, som študent gymnázia z Levoče a patrím k tým, ktorí to ešte nezdali a chcem tu ostať. Pýtajte sa prečo? Pretože to stále vidím nádejne. Stále vidím našu krajinu ako miesto s obrovským potenciálom a ako miesto, v ktorom by som chcel prežiť svoj život. Všetci, čo tu dnes stojíme, tu stojíme kvôli tomu, že sme toho rovnako nezdali a preto už, že nás nebaví sa pozerať, ako sa naša krajina mení na mafiánsky štát. A jedine spolu to dokážeme. Lebo spolu sme sila. Dnes dáme najavo, že mlčať nebudeme, že si nenecháme zobrať nádej a že zmena sa začína práve tu, medzi nami, na slovenských námestiach. Preto ďakujem, že ste tu a pamätajte si, že keď sa ľudia prestanú báť, mafia prehráva. Nebudeme ticho. Dobrý večer, tak sa zase vidíme a ja začnem tak po našom. Ľudia moji, to je furt dačo. Po krásnych vianočných trhoch sme tu kvôli škandálu, ktorý nemá obdobu. Vladimír Mečiar, ktorý si ho pamätáme, ten so svojimi praktikami sa nám dnes zjaví ako čistý amatér. Poďme si pripomenúť noc 11. decembra, noc alebo moc mafie, ktorá bude tragickou súčasťou dejín našej demokratickej Slovenskej republiky. V priamom prenose sa uskutočnil škandál, ktorý valcuje demokraciu, spravodlivosť a ukazuje našu krajinu ako štát s mafiánskymi praktikami na najvyšších miestach. Prelomili veto prezidenta, oslabili kajúcnikov, prijali prílepky, ktoré umožňujú oslobodiť právoplatne obžalovaných verejných činiteľov. Ich prílepky nielenže oslobodzujú ich ľudí, ich prílepky kriminalizujú opozíciu a nie tých, ktorí by mali. Súčasná vládna koalícia spravila z najvyššieho štátneho orgánu krčmu najnižšej cenovej skupiny. Ani najlepší kreatívec sveta by nenašiel lepší symbol deštrukcie krajiny, ako je súčasné dianie na Slovensku. Ale napriek všetkému, napriek celej tejto nechutnosti, tieto dni a tieto noci zastierajú iné fakty. Slovensko sa prepadá, doslova letí ku dnu. Podľa The Economist, ktorý hodnotil 36 krajín OECD, Slovensko skončilo na úbohom poslednom mieste, na 36. mieste. A viete, kto všetko nás predbehol? Grécko, na 6. mieste spolu s Českom.
Poľsko 10. miesto, Slovensko ešte raz 36. miesto. Tam nás ženú. Okrem hanba, áno, je to hanba. Okrem mafie bez kontroly sa na nás valia dlhy, inflácia a energopomoc, ktorá podľa toho, akým fiaskom začína, žiadna energopomoc nebude. Na záver vám chcem pripomenúť jednu vec. Blížia sa komunálne voľby. Pamätajte na tých, ktorí 11. decembra dvihli ruku, stlačili tlačidlo, to, ktoré ukázal šéf. Na tých, kvôli ktorým tu dnes stojíme a hanbíme sa za nich. Pamätajte na tých, ktorí 11. decembra museli vypnúť, kvôli ktorým ste vy 11. decembra museli vypnúť telku, vypnúť internet, aby vaši rodičia, vaše deti a vaša rodina nevidela tú hrôzu, ktorá sa tam deje. Myslite na tento deň, keď pôjdete voliť. Nič netrvá večne, zmeňme to, nebojme sa. Najtemnejšie miesta pekla sú vyhradené tým, ktorí v čase morálnej krízy zostávajú neutrálni. Nezostaňme neutrálni, nebojme sa, poďme to spolu zmeniť. Môže sa tak stať už v prvých komunálnych voľbách. Ďakujem veľmi pekne. Jednou takou veľmi dôležitou črtou právnych predpisov je všeobecný charakter. To znamená, že nie sú písané pre konkrétny prípad, pre konkrétnu osobu, ale pre neurčené množstvo druhov rovnakých situácií. A práve preto, keď takéto predpisy meníme, musíme byť veľmi obozretní, pretože dôsledky zmien môžu byť veľmi negatívne. A to, čo sme videli minulý týždeň v parlamente, je preto úplný extrém. Hej? Je to hanba, je to extrém, lebo zákon, ktorý si pre seba napísal Tibor Gašpar, pomôže nielen jemu, ale množstvu ďalších podobných, ako je on. A takéto zásahy do zákonov sú preto ešte horšie, ako napríklad nespravodlivé paragrafy 363 od generálneho prokurátora. Pretože takto nespravodlivo udelená milosť pomôže len jednému vagabundovi, a takto nesprávne zmenený zákon im pomôže desiatkam a stovkám. Čiže nejde to len o nejakú individuálnu nespravodlivosť alebo krivdu, ale reálne to má negatívne dôsledky na kvalitu života na všetkých, takéto zákony. A prečo tomu tak je? Ako som povedal, neviem. Ale možno je to tým, že takéto ohýbanie pravidel a porušovanie pravidel máme proste v nejakej kultúrnej výbave. Len málo z nás zažilo kvalitnú a profesionálnu verejnú správu, ale už od školských čias, od základnej školy sa učíme pracovať s ťahákmi, potom na strednej vysokej prechádzame na plagiáty a v rostovom živote manipulujeme verejné zákazky. A povedzte mi, z morálnej stránky, kto je ten politik, ktorý manipuluje verejnú súťaž? O čo je horší od študenta, ktorý podvádza na skúškach? Z morálnej stránky tu rozdiel nie je. Nedávno tu bol český europoslanec Zdechovský a odhaľoval podvody s eurofondami. A mnohí ľudia boli nahnevaní. Ale nehnevalo ich práve tie dotácie, tie podvody, ale hnevalo ich to, že do našej malebnej dediny prišiel niekto zvonka a rozpráva nám, ako máme gazdovať. A to je smutné, pretože takí sme my, je to obraz nás samých a my sa môžeme hnevať na našich politikov, ale v skutočnosti by nás viac mali trápiť naši spoluobčania, ktorí akceptujú ich spôsoby a vďaka ktorých hlasom sa do vlády dostávajú ľudia, ktorí tam nepatria. Čiže máme v polke volebného obdobia a predpokladám, že tie excesy, ktoré dnes vidíme, budú pokračovať a budú ešte intenzívnejšie. Takže nechcem nikomu kaziť sviatky, ale treba sa pripraviť, že bude treba zabrať a že nás čaká množstvo ťažkých chvíľ, ktoré budeme musieť zvládnuť. Takže okrem šťastných sviatkov každému prajem aj veľa trpezlivosti, odvahy a optimizmu, čo nás čaká. Ďakujem. Dnes tu stojím pretože naša vláda žije v hriechu. Hriechu korupcie. Tento hriech a jeho maskotom, jesenným maskotom, je Peter Kmec, bývalý podpredseda vlády.
Pri ňom sa trošku zastavím, pretože ako člen Rady vlády pre vedu, techniku, inovácie som mal možnosť z prvej rady sledovať, ako ochudobňoval našu krajinu. Možno ste si všimli, že v posledných mesiacoch, v septembri a októbri, nemal na starosti nič iné a na robote nič lepšie, ako spreneveriť dotáciu takmer 200 miliónov eur, to je 5 rozpočtov mesta Spišská Nová Ves, ktoré mali ísť pre inovatívne spoločnosti. Je to hanba hlavne preto, pretože tieto peniaze mali ísť spoločnostiam, ktoré mohli vytvoriť zaujímavé pracovné miesta pre nás, pre Slovákov, pre východniarov a mohli zabrániť odchodu stoviek ľudí do zahraničia. Takto títo ľudia odídu, pretože túto príležitosť mať nebudú. Ale pán Kmec sa neuspokojil so svojím októbrovým výkonom, ale ešte doslova hodiny predtým, ako bol odvolaný kvôli tejto kauze, ešte stihol kúpiť skrachovaný outlet Voderady a Potemkinovský ho vydávať za Národné inovačné centrum. To je tá známa Slajáda. Trestné oznámenie sme už podali. Táto vláda a tento parlament sa správajú, ako by v našej krajine všetko fungovalo. Ako by sme mali prebytkový rozpočet, ako by tu bolo bezpečno, ako by ceny klesali a vlaky fungovali bezchybne. Bohužiaľ ale, naša situácia je trošku iná. Naša situácia je, že sa o svoj majetok musíme bať preto, lebo táto vláda zmenila trestný zákon, aby si zabezpečila svoju beztrestnosť a my teraz musíme trpieť. Zároveň náš rozpočet aj po 3 kolách konsolidácie rozhodne nie je prebytkový a stále má rovnaký deficit a kráčame gréckou cestou. Naše vlaky, kedysi najbezpečnejší spôsob dopravy, sú dneska doslova adrenalinovým športom. A toto je jedna obrovská hanba. A ceny potravín rastú rýchlejšie ako korupčné kauzy tejto vlády a to už je čo povedať. A pritom riešenie nie je také ťažké. Je to len slušná, poctivá a odborná politika na každej úrovni, či už to je štát, župa alebo komunál. Ja môžem povedať, že mám pocit, že pomenovať kauzy tejto vlády nie je také ťažké. Čo je trošku náročnejšie, je nájsť tú cestu, čo my, slušní občania, môžeme za tejto situácie robiť. A ja mám 3 odporúčania. Tým prvým je, že odolajme skepse a začneme byť optimisti. Ja musím povedať, že mesto Spišská Nová Ves má mnoho dôkazov o tom, že aj jeden človek dokáže urobiť veľké veci a dokáže zlepšiť systém a celé mesto k lepšiemu. Máme na to. Spišská Nová Ves má nádherné kultúrne centrá, športové kluby, susedské komunity a kopec ďalších vecí, malých stredných podnikateľov, ktorí robia úžasné veci. A robia to pretože sú optimisti a pretože veria, že veci sa dajú meniť k lepšiemu. Takže moje prvé odporúčanie je, prosím, buďme optimisti. Veci sa nám skutočne dajú a Spišská Nová Ves je tomu príkladom. Druhá veľmi dôležitá vec, do ktorej nás naša vláda tlačí, je, že sa snažia nás rozdeľovať. Snažia sa zvýrazňovať rozdiely a hovoriť, no tak vy spolu nemôžete spolupracovať, lebo jedni sú takí, druhí sú takí. Ja naopak, ja si myslím, že slušných ľudí v tejto krajine spája väčšina vecí. Je tam oveľa viacej prepojení ako rozdielov. Som presvedčený, že tá hodnotová, etická a morálna základňa je robustná a spája nás všetkých. A pohár nie je, že je poloplný, je takmer plný. A preto, vážení priatelia, nenechajme sa rozdeliť a buďme spolu, pretože to rozdelenie je to, čo tejto korupčnej vláde najviac vyhovuje. A moje tretie a posledné odporúčanie je, že
neprepadníme apatii, ale buďme proaktívni. Pretože keď uveríme, že veci sa dajú, keď spojíme sily a budeme držať spolu a zároveň pozbierame tú aktivitu, energiu a pustíme sa a každý deň sa budeme snažiť náš život v našom okolí robiť o čosi lepším, tak som presvedčený, že slušnosť, láska, spravodlivosť, dobro zvíťazia nad touto korupčnou vládou a príde deň, kedy naša spoločnosť a naša krajina budú spravované oveľa lepšie. Ďakujem vám veľmi pekne. Dobrý večer. To, čo sme boli svedkami minulý týždeň, bolo niečo, s čím sme sa ešte nestretli. Nielen tým, čo bolo v Národnej rade schválené, ale aj tým, ako to bolo schválené. Tie nedôstojné bitky boli vrcholom neslušnosti a je veľmi zlé, že mediálne prekrývajú podstatu toho, čo sa stalo. To všetko je však dôsledok postupných krokov za ostatných 20 rokov. To, čo sa deje v Národnej rade, má dosah aj na náš bežný život. Je cítiť strach. Strach ako pred 89. Strach v nás. Autocenzúra. Opäť, ako by nám chýbala osobná odvaha. Odvaha nepodľahnuť tlaku zla. Zmenilo sa to, keď nás všetkých Fico presvedčil, že všetci politici kradnú a podvádzajú. Aj on, len menej ako ostatní. Uverili sme tomu a prestali sme očakávať v politike ľudí s morálkou, etikou, charakterom a svedomím. A tak tam máme to, čo máme. Tá väčšina skúša, kde je naša hranica. My Slováci sme takí. Držíme, nebojujeme, prispôsobujeme sa, hľadáme spôsob, ako prežiť. Ale keď je toho veľmi veľa, tak vybuchneme. Zbúrime sa, ideme do ulic. Ale chýba nám ten taký každodenný vzdor, tá každodenná odvaha pomenovať verejne zlé veci. Teraz tak osobne, koľký z nás upozornili Davida, že nekoná dobre? Koľký z nás upozornia, ak sa deje niečo nesprávne? Nič veľké. Napríklad nedôstojné správanie na ulici, pohodený papier na chodníku, alebo zastane sa kolega kolegu, sused suseda? A chceme zmeniť politiku na Slovensku, buďme lepší. Začnime od seba. Drobné dobro vie poraziť aj veľké zlo. Lebo zlo víťazí, ak dobro mlčí a nič nerobí. Pozývam všetkých, ktorým nie je ľahostajné naše mesto, poďte do komunálnej politiky. Buďte aktívni. V meste aj v regióne je veľmi veľa mimoriadne šikovných, mimoriadne múdrych ľudí. Pozrime sa tu okolo seba. A uvidíme veľa ľudí, ktorí by mohli byť vzormi pre nás, pre naše deti. Nebojme sa im to povedať. Nebojme sa ich pochváliť. Aj takto ukazujeme, čo si vážime a aké vzory chceme. Ak to nebudeme robiť, ak nenaberieme odvahu byť lepší a na dobro ukazovať, tak nám budú vládnuť tí, čo nám teraz vládnu, za ktorých sa hanbíme. Ja som presvedčený, že sa nám to podarí, že prekonáme ten marazmus a budeme hrdí na tých, čo nám budú vládnuť. Ďakujem za vypočutie a keďže je predsviatočný čas, prajem vám príjemné a požehnané sviatky.
Všetkým vám prajem pekný deň, tu je Marek Baláš. Osobne som sa nemohol zúčastniť dnešného protestu, takže dovolte mi, aby som vám aspoň takto na diaľku niečo povedal k téme, ktorá je témou dnešného protestu, ktorú považujem za dôležitú. Milí priatelia, dovolte mi pár slov o tom, ako ja vnímam reprezentáciu nášho mesta trojnásobným poslancom a viceprimátorom Spišskej Novej Vsi pánom Demečkom. Ako účastník rokovaní Mestského zastupiteľstva Spišskej Novej Vsi ho vnímam ako mlčiacu okrasu predsedníckeho stola. Neaktívnu. Presne opačnú aktivitu, ale predvádza pri strihaní pások, klopkaní na základné kamene, odovzdávaní rôznych kytičiek, fotografovaní a natáčaní videí, aj pri všetkých spoločenských udalostiach. A najviac ma však mrzí, že pri mojich návrhoch označiť napríklad Rusko za agresora vojny na Ukrajine, či odsúdení slávnostného prijatia bieloruského veľvyslanca na radnici a vyvesení bieloruskej zástavy na námestí, bol vždy proti. Nechápem jeho proruské postoje, veď je členom strany, ktorá verejne deklaruje svoje proeurópske postoje a podporuje aj účasť v NATO. V Národnej rade patrí k tej skupine poslancov, ktorých aktivita sa výrazne blíži k nule. Spočíva v tom, že robí najčastejšie štafáž pri tlačovkách Šutaja Eštovka a hlasuje výlučne vždy tak, ako mu poradí palec poslanca Puciho. Aj za promafiánske a nedemokratické zákony. V krajine, kde je ministrom športu horár a poľovník z Očovej Rudolf Huliak a o závažných právnych zákonoch rozhodujú aj bývalí športovci, vrcholoví športovci, ktorých svedomie zosobňuje Puciho palec, je to normálne. Žiaľ. V každom prípade jeho reprezentáciu mesta v Spišskej Novej Vsi a jeho obyvateľov považujem za tragikomickú. Jeho politická budúcnosť je však v rukách voličov. Nemali by na jeho pracovitosť a postoje zabudnúť ani pri najbližších voľbách. V každom prípade všetkým prajem pokojné, príjemné a zdravé Vianoce. Fungovanie nášho mesta ma tak štve, že som vďačný organizátorom, že mi umožnila vyjadriť svoj názor. Nadviazal by som na pána poslanca Mareka Baláža, ktorý hovoril o bieloruskom veľvyslancovi. Mnohí z vás iste viete, že Spišská Nová Ves bola 27. januára 1945 oslobodená 4. ukrajinským frontom Červenej armády. Pri tomto oslobodení zahynulo okolo 80 ľudí, z toho viac ako polovica boli Ukrajinci a druhá najpočetnejšia skupina boli Rusi. Považujem za hanebné a ponižujúce, že vedenie mesta Spišská Nová Ves pozvalo tohto bieloruského veľvyslanca a preto vyzývam vedenie mesta Spišská Nová Ves, aby 27. januára 26 pozvalo ukrajinského veľvyslanca, aby ho privítalo so všetkými poctami, tak ako sa patrí, aby zaviala pred radnicou ukrajinská vlajka, aby mu v našom mene pán primátor Pavol Bečarík poďakoval. V apríli 25 mesto Spišská Nová Ves, naše vedenie, umožnilo v multicentre diskutovať Tiborovi Eliotovi Rostasovi. Mnohí z vás ho poznáte. Je to konšpirátor, demagóg, je to hlasná trúba Ruskej federácie a hlavne je to osoba, ktorá bola odsúdená za trestný čin hanobenia rasy, národa a presvedčenia. Vedenie mesta Spišská Nová Ves aj týmto krokom sa zachovalo hanebne a ponižujúco voči nám, obyvateľom Spišskej Novej Vsi, a preto vyzývam vedenie mesta Spišská Nová Ves, áno, to by bolo úplne ideálne. Áno, ďakujem, že to niekto povedal za mňa.
A okrem toho môže zatiaľ, kým odstúpi, nastaviť nejaké jasné, transparentné pravidlá, kto bude vystupovať na pôde mesta Spišská Nová Ves, tak, aby dodržiavali ten daný účinkujúci alebo vystupujúci hodnoty, na ktorom toto mesto stojí. Ďakujem pánovi Balážovi aj pánovi Javorskému ako opozičným poslancom, že dnes vystúpili a prejavili svoj politický názor, ale ako občan a obyvateľ Spišskej Novej Vsi som sklamaný, že opozičných poslancov v našom mestskom zastupiteľstve nepočuť viac. Páni poslanci a páni poslankyne, zverili sme vám moc v komunálnych voľbách, aby ste chránili naše záujmy, aby ste chránili záujmy obyvateľov mesta Spišská Nová Ves, aby ste dôsledne dozerali na hospodárenie mesta Spišská Nová Ves a vy ste sa slobodne rozhodli, že budete politici. Ak ste sa slobodne rozhodli, že budete politici, tak nimi buďte. A zobuďte sa. A preto si vás dovolím ako občan Spišskej Novej Vsi požiadať, aby ste boli aktívni a aby ste po vzájomnej dohode postavili jedného kompetentného kandidáta na primátora mesta Spišská Nová Ves. A v závere, ak dovolíte, sa vyjadrím k dvom osobám, ktoré poznáte. Milý Dávid, poznám ťa 30 rokov a chcem ti povedať, že si ma mimoriadne sklamal, že si hlasoval za hanebné zákony, ktoré sú v rozpore so záujmami Slovenska, v rozpore so princípom právneho štátu a hlavne ohrozujú budúcnosť tvojich aj našich detí. Milý Dávid, dovolím si, nie som politológ, ale môj tip je taký, že strana Hlas SD bude najneskôr za 2 roky marginalizovaná, nie len tým, že máte pomerne neschopného predsedu, alebo tým, že robíte pokryteckú politiku, ale hlavne kvôli tomu, že si to želá Robert Fico. Vieš, on nikdy nezabudne na to, ako ho tvoji kolegovia zradili. A keď sa to raz stane, Dávid, ty prídeš sem, medzi nás, kam patríš a mi povedz, prosím ťa, ako budeš nám, tvojim kamarátom, susedom vysvetľovať, že si bol pri tom a pomáhal si ľuďom túto republiku položiť na kolena. Myslím si, že všetci vieme, a nielen tí, čo tu sme, ale aj tí, čo tu nie sú, že naše mesto nefunguje tak, ako má. Nehospodári tak, ako má, prebiehajú tu netransparentné verejné obstarávanie, že tu funguje rodinkárstvo, že tu sa selektívne vyberá, že kto je náš priateľ a kto je nepriateľ. A za toto všetko nesie politickú zodpovednosť pán primátor Pavol Bečárik. A ja, ako občan Spišskej Novej Vsi, ho vyzývam, aby v nasledujúcich komunálnych voľbách nekandidoval. Pán primátor, vďaka, ale stačilo. Počuli sme tu kompetentných ľudí rozprávať veľmi múdre slova. Pre tých ľudí, ktorí nám ozaj chcú ukazovať vraj, ako sa má vládnuť, ako sa má hospodáriť s peniazmi a neviem proste, kde začať. Kultúra, politická kultúra, videli sme to minulý týždeň. Dačo odporné. Keď si človek pomyslí, že platíme dane
týmto vagabundom, týmto mafiánom. Oni prídu do parlamentu ožratí, nadrogovaní. Prídu sa tam handľovať o ministerské posty. Pán Huliak, pán Ferenčak, pán Migal a pán Danko, najhlavnejší iniciátor všetkého, lebo teraz on chudák sa cíti odkopnutý, hej. Jednoducho neporozumel tomu, že keď boli posledné voľby, že Fico ho zobral milé rád, hej. Ale teraz, keď ho odkopol, chudák sa cíti trápne, no nevie, kde má sa teraz prikloniť, ku komu, kde, jak. Ja by som mu len odkázal, aby tým svojim kumpánom konečne povedal, že táto politika, čo robia oni, už dávno neplatí a keď si myslia, že silou, alebo korupciou, alebo špekulánstvom sa dostať na teplé miesta, ktoré nezvládajú. Budem menovať? Na čo? Eštok, Tibor Gašpar. Keď sa mi ozve Tibor Gašpar v YouTube, ráno si otvorím telefon a povie: dobrý deň, priatelia. Ježišmária, normálne mám hnačku. Zimomriavky mám po celom tele. Ak by mi mal toto povedať do očí, tak ho opľujem. Dačo odporné. Človek, ktorý má na rukách krv, ktorý dal lustrovať Kuciakovú rodinu, Kuciaka dal lustrovať, on sa teraz tvári, že on je nič. Oni majú strach. Ten strach ich zabije. A bol by som rád, keby to bolo do konca roka. Lebo už je tých 15 rokov vlády, 15 rokov vlády jedného človeka, lebo on sa cíti tu ako Boh. On vie, že na východe má starcov, starenky, tam sa otočí, keď potrebuje hlasy pred voľbami. Ale po voľbách odkopnutý, zabudnuté, však na východe nie nič. Veru. A už keď mám túto možnosť stáť pred mikrofónom, veľmi rád by som poslal pozdrav aj pánovi prezidentovi Pellegrinimu. Lebo vie. Len by som sa ho chcel opýtať, dokedy sa na toto chce pozerať? Prečo nekoná? Prečo nekoná hlava štátu? Prečo nekoná? Či si myslí, že keď 25 fabrík posledného mesiaca, čo som čítal, 25 fabrík, ktorí tu podnikali na Slovensku, balia kufre a idú preč. 25 fabrík. Pýtal by som sa pána Kamenického, ministra financií, odkiaľ zoberie peniaze na tú ich konsolidáciu. Keď 25 fabrík zavrie, koľko zamestnancov stratí robotu? Odkiaľ bude platiť dane? Kto im bude platiť dane na konsolidáciu? Všade vo svete sa tomu hovorí zlodejina a krádež. Len na Slovensku sa tomu povie konsolidačné balíčky. Takže my doplácame na ich rozkrádačky a dokedy? Pýtam sa dokedy. Jedna obrovská chyba sa stala ešte za čas pána súdruha. Alebo súdruha pána, neviem, asi opačne. Mečiara. Spomeniem ho, lebo ten mi v žalúdku leží veľmi dlho. A keď pamätáte, keď sa prijímali zákony do ústavy a mal na pretrase vtedy bol lustračný zákon. Zákon o lustráciách. Toho sa veľmi bál. Veľmi sa toho bál. A nakoniec to vysvetlo tak, ale urobme hrubú čáru, však zabudníme. Vážení páni a dámy, ak sa takíto ľudia budú mať možnosť dostať do vysokej politiky, tak tu máme potom výsledky. Tu sú výsledky. Po 36 rokoch po revolúcii. Odporné dačo.
Fuj! A posielam pozdrav do Bratislavy všetkým, do Žiliny, do Košic, všade. Ľudia, musíme držať spolu. Ja som penzista. Verím, že sa mi nič nestane. Dúfam, že ma takto nepríde lustrovať domov, alebo moju rodinu, alebo moju ženu, alebo moje deti, alebo moju mamu, ktorá... Ani ja nemám strach. Ja som strach a peniaze nikdy nemal. A preto som tu. Vzhľadom na to, že je predvianočný čas, každý normálny súci Slovák má svoje povinnosti v rodine, sú tu nákupy, sú tu darčeky a to všetko, ale nie sú Vianoce len o darčekoch. Vážení spoluobčania, tešilo ma, že som vás mohol vidieť v dosť hodnom počte. Veľmi som rád, že ste došli a že sme si vypočuli múdre slova, múdrych ľudí. Možno majú viacej skúseností, možno počuli viacej z druhej strany, ja neviem. Ja som len obyčajný človek, ktorý sa živil obyčajným robotníkom. Ďakujeme! Prajem vám krásne sviatky bohatého Ježiška a v zdravíčku sa dožijeme, dúfam, že sa dožijeme aj roku 26 a že tá zmena možno príde. Ale musíme tvrdo bojovať, lebo oni sú veľmi tvrdí, nechcú odstúpiť. Ale vidím na Ficovi, on príde pred televízne obrazovky, on sa chudák trasie. On nevie, kde je, on nevie, jak sa volá. On už má toľko klamstiev za ušami, že sám nevie, fakt, že sa nevie pohnúť. On bude šťastný, keď budú Vianoce a že bude možno tak, kde môže vypadnúť, možno, že do Chorvátska. Pekné sviatky vám prajem. Na záver by som chcel povedať niekoľko slov aj ja ešte, lebo medzi vami vidím aj mladých ľudí, ako ja, študentov. A mám takú otázku na nich, konkrétne na generáciu Z. Či videli, čo generácia Z dokázala v Bulharsku? Že ulice hlavného mesta Sofia boli plné týchto mladých ľudí a spoločne sa im podarilo donútiť vládu aj Nepále. Veríme vám, veríme! Ďakujeme. Chcem to povedať za každého mladého človeka, ktorý chce viesť zmenu na Slovensku, ktorý chce tú zmenu aj zažiť, že ďakujeme. Ďakujeme aj tým, ktorí si tú slobodu vyštrngali aj pre nás o 79. A my vás chceme sľubiť to, že spravíme to isté len teraz. Veríme! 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 Na záver by som chcel poprieť krásne sviatky, požehnané Vianoce a ešte spoločne si poďme zaspievať našu krásnu slovenskú hymnu.